Dobrý deň, priatelia. Dneska si niečo povieme o produktoch Altegrey, prečo ich delíme do troch skupín, prečo sú tam produkty Yin, Yang, Yin, Yang a čo to vlastne znamená. Produkty Yin zabezpečujú správny hydrolipidový závoj na pokožke. To je ako keď sa bábätko narodí. To znamená, aby tie produkty mali správnu úroveň lipidov, správnu hladinu hydratačných zložiek a ostatných nejakých liečebných zložiek. Produkty Yang, to sú tam látky, ktoré idú do centra bunky. Riešime napríklad anti-age alebo riešime akné, ale tieto látky, ktoré sme dostali do tej pokožky, ktoré teda idú do centra tej bunky, aby nám neuleteli, potrebujeme práve tieto Yinové produkty, to znamená ten správny hydrolipidový závoj, aby všetky tie látky, ktoré tam máme, aby sa tam udržali. Produkty Yin Yang obsahujú jedno aj druhé. To znamená aj správny hydrolipidový závoj, aj zložky, ktoré riešia nejaký problém, napríklad anti-age, napríklad vrásky alebo nejaký iný problém. Ešte taký rozdiel, taká špecialitka, s ktorou sa u nás môžete stretnúť, je nanášanie masky a ako maska funguje, alebo celé naše ošetrenie. U nás masku dávame na celú pleť, krk a dekolt, to znamená neobchádzame oči, neobchádzame ústa, krk a dekolt, tam, kde je pokožka najcitlivejšia, najrýchlejšie starne, kde najrýchlejšie uvidíte aj ten vek. Stretnete sa napríklad s kozmetickými salónmi alebo s niektorými značkami, kde tieto zrovna najháklivejšie oblasti obchádzajú, to znamená maska je všade, len tam, kde by mala byť, nie je. My na toto dbáme a tak sú aj vlastne vytvorené tieto produkty, že práve na týchto oblastiach si dávame záležať. Aj všetky tie produkty, tým, že sa dávajú aj na očné okolie, ktoré je veľmi citlivé, navyše sú všetky tie naše produkty testované aj na očnom okolí. Nepoznám značku, ktorá by sa mohla týmto hrdiť. Vidíte tam skôr možno, že nie je testovaná na zvieratách a podobne, ale to, že všetky produkty, dokonca aj tie telové, sa testujú aj na očnom okolí, nepoznám. Ak tako poznáte, kľudne mi píšte do komentárov. Ak máte akékoľvek iné otázky alebo ste niečomu nerozumeli, potrebujete ešte niečo vysvetliť alebo sa ešte nevyznáte v tých našich skupinách a v tých kategóriách, keď si budete chcieť vybrať nejaký produkt, tak mi dajte kľudne vedieť, píšte mi do komentárov alebo do správy, rada vám to vysvetlím. V prípade vám rada poradím, ktorý z tých produktov na ten váš typ pleti alebo problém, ktorý riešite, by bol ten najvhodnejší. Majte krásny deň. Ahojte.